dneska sa budeme pokúsiť predať, alebo aspoň nepredať, ale že čo sú schopní ľudia dať za tohto Rainbow Huge Peta. Takže ja tu nebudem kecať a ja si myslím, že by ste mi prosím mohli dať like a odber. Blížime sa ku 750 odoberateľom, bolo by to veľmi dobré. A ja som pre vás stvoril takéto dobré video, hej, takže poďme na to! No, takže sa tu nachádzame v Trading Plaza. Sú tu akože dosť bohatí hráči, hej, napríklad tento človek má skoro 5 miliard gemov, takže ten by to mohol tradenúť za takých 800 miliónov, nech to není L ani Win. No dobre, tak čo? Som zvedavý, tak ideme na to. Prvý trade. Tak dobre, som zvedavý, čo mi tento... Chest Mimic... Ježiš. Bože môj. Najlepšia oferka bola, že jeden Titanic. Presne, že sme Mimic akože neláka. Ja si myslím, že by sme mohli dať oferku tomuto typečkovi. Je najbohatší z celej Trading Plazy. Dúfam, že mi tento trade príjme, lebo akože by som sa najradšej toho aj trošku chcel zbaviť. Poviem tak. Poviem na rovinu, že tento Huge stál, že 199 miliónov po obede. A teraz stojí veľmi veľa. Akože hore šiel na cene. Present Chess Mimic, akože... Moc ma neláka, ale môžeme niekedy vo videu urobiť, že si napríklad niečo kúpime, alebo tak. No, my zatiaľ ideme posielať teda tie trady, tak dúfam, že sa nám to niekto ozve. Ježiš. Pane Bože, my sme omylom dali offer. Kámo, dobre, tak máme tu druhý trade offerka. Ideme si ho vyhľadať. OK, tu už sú nejaké huge. Tu sú nejakí hugeovia už. OK, no tak akože zatiaľ mi moc... Zatiaľ toto je asi tá najhoršia oferka, čo som dostal.
OK, fakt som dostal jedného Titanika skoro. Kámo, ten týpeček keby... Sú aj lepšie oferky, hej, toto je asi tá najhoršia oferka zatiaľ, čo som dostal. Jak ste počuli, jeden Titanic bola najlepšia oferka, takže... Týpeček chce... Haha. 9 miliónov gemov, je toto akože oplatí sa? Sorry, no. Best offer is one. In PS 99 US is not sprice. Kámo, neviem, môžu byť tí petovia aj duplikovaní. To je dosť možné, že ten Stingray môže byť duplikovaný. Pretože je ich 9,9 a on je gold. Sorry, no. Kámo, 3. Kámo. Som zistil, že Golden Shiny sú teda dosť drahé, akože, ale dúfam, že mi niekto pošle oferku. Akože samozrejme môžete aj vy, keď mi napíšete dolu do komentárov, jak sa voláte v Robloxu a ja si vás pridám a môžeme urobiť nejaký fair trade. Takže tak no, ale určite by som chcel za to minimálne Titanika. Ak by sa človek zmiloval, hej. Nepotrebujem, aby som to predal za... vole, málo a potom zistil, že mi do toho dokážu dať ľudia aj Titanika. Hej, aby som ho nepredal ty vole za 800 miliónov a potom ľudia dokážu dať kľudne aj 2 miliardy. Takže to je hodne špatný, no. Portneme sa na nejakého Titanika. Keď sme to, na tohto sa napojíme a ideme tam dávať oferky, lebo to sú dosť chudobní hráči, tak sem. Maximálne tak 188 milia to má na jedného giganta, ale poznal som aj lepších ľudí, takže tak no. No okej, takže sme tu a dobré hývčky sú tu, ale napríklad tento Lord Banana. Som zvedavý. Ale sú tu dosť bohatí hráči. Titanic Angry Agony. Tak bohužiaľ, no, nikto mi nič
sa ani schopný nedá hrať. Pozri sa, jasne, že je to duplikované. Je to úplne duplikované, pretože to vôbec nejde. Hej. Keby ste chceli, tak môžeme raz vyskúšať duplikovať nejaké pety, hej? Akože určite, ale mohli by sme duplikovať nejaké pety a vyskúšať to v trade. Že by sme dali za free duplikované pety. Proste tak, no, že by sme to raz aspoň vyskúšali. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like, odber a...